Za ten čas, čo som v politike, som prišiel na jednu vec. Keď som sa snažil zaradiť vašu stranu, napadlo mi, že vlastne nie ste cicavce. Každý cicavec na tejto planéte sa inštinktívne snaží žiť v rovnováhe so svojím prostredím, ale vy progresívci to nerobíte. Niekde sa napasujete a míjate na svoje deviácie, až kým nevyčerpáte všetky zdroje. Takže jediný spôsob, ako môžete prežiť, je vysávať štát cez mimovládky. Len jeden druh organizmu na tejto planéte sa správa rovnako. Vieš, ktorý? Je to vírus. Progresívci sú ako choroba, rakovina tejto planéty. Vy ste mor. A my sme liek. Počuješ ma, Šimečka? Budem k tebe úplne úprimný. Nenávidím túto vašu zvrátenú ideológiu, túto zoologickú záhradu, tento cirkus, túto novú realitu, akokoľvek to nazveš. Je mi z toho zle. Je to ten zápach. Alebo čím to je. Som ním úplne nasiaknutý. Dokonca to cítim. A stále sa bojím, že aj zo mňa začne ten odporný zápach prenikať. Ale je to naozaj tak? Musím vás odtiaľto dostať. Musím Slovensko oslobodiť. A tu v tvojom mozgu nie je nič, iba hnoj. Keď PS zmizne zo sveta, už ma tu nebudú potrebovať. Rozumieš tomu? Chcem tvoj súhlas. Potrebujem vás dostať z parlamentu a to navždy. Buď to urobíš, alebo nájdeme iné spôsoby.